Zostáva trojka, Slavomír Struhár, 145 kg, jeho prvý pokus. Po ňom sa pripraví Matúš Muránsky a prvú skupinu nám ukončí Rado Tomášovič. Činka pripravená, Slavomír Struhár, reprezentant z Nitry, jeho prvý pokus 145 kg. Pokus platný. Na činku pripravíme 152,5 kg. Štvorka Stojany, Matúš Muránsky a skupinu nám ukončí Rado Tomášovič. Strašne ľahko, len som sa zase rozpadol. Dojmy? Super, super.